futbalisti Považano dohrali v sobotu 11. marca druhý duel jarnej časti v tretej lige. V zápase 17. kola cestovali na pôdu posledného týmu tabulky Eška v Rakuňa Bratislava. Od úvodu duelu mali prevahu na ihrisku Považanci, ktorí však sľubné šance z úvodu nedokázali premeniť na gól. Z vedenia 1 sa predsa len novomešťania tešili v 31. minúte a to po vlastnom góle Jurkoviča. Ďalší presný zásad Pridali hráči AFC v 74. minúte, keď na 2-0 zvyšoval ukážkovou strelou koberčík. Konečný stav duelu na 3-0 upravil presným zásahom Lukáš Šebek a považanci si tak do tabuľky pripísali po tomto zápase plný počet bodov. Od 3 minúty sme podali zodpovedný výkon, každý hráč odozdal na ihrisku maximum a nič iné sme nechceli len zvýťaziť, čo sa nám nakoniec aj podarilo. Mali sme územnú prevahu, šance, bohužiaľ ja sa nám nepodarilo na začiatku streliť gól, ale super nám pomohol vlastným gólom, zo štandardnej situácie si dali z rohu vlastný gól na 1-0 a druhý počas sme mali pod kontrolou a bola asi len otázka času, kedy dáme ďalší gól. Nakoniec sa nám podarilo dať ešte dva, takže sme 3-0 vyhrali. Myslím si, že môžeme byť spokojní s týmto zápasom, lebo každý hráč odozdal na ihrisku maximum a celému, mústvo ťahlo za jeden povraz. Najbližší víkend čaká na futbalistov AFC Voľno. Pôvodne mali odohrať duel proti Kalnej nad Hronom, ktorá sa však zo súťaže odhlásila. Kalna nad Hronom sa z finančných problémov nedostala a odhlásili sa zo súťaže. Takže víkend máme voľný a 25.3. privítame na vlastnom štadióne v derby zápase Čáskovce, na ktorý sa už veľmi tešíme a zodpovedne sa od dnešného dňa dne začíname nám pripravovať. David Cvítač, televízia, pohoda.